Druhé Božie prikázanie. Nevezmeš Božie meno nadarmo. Meno Pána je sväté. Je darom dôvernosti a intimity. Druhé prikázanie prikazuje uchovávať ho v tichom klanení sa plného lásky. Káže nevypúšťať jeho meno z úst, ak ním nechceme chváliť, velebiť a oslavovať. Ako zmýšľame o svätých veciach? Úcta voči Božiemu menu vyjadruje úctu, ktorá patrí tajomstvu samého Boha. Kresťan začína svoj deň, svoje modlitby a každú svoju činnosť znakom kríža v mene Otca, i Syna, i Ducha Svätého. Amen. Zasvecuje svoj deň Božej sláve, jeho menu a vyprosuje od Spasiteľa milosť, ktorá mu ako dieťaťu nebeského Otca umožňuje konať v Duchu Svätom. Potom som videl, a hľa, Baránok stál na vrchu Sion a s ním 144 tisíc tých, čo mali na čele napísané jeho meno a meno jeho Otca. Moja babka chcela mať syna kňaza. Ona mala totižto 10 detí, na Orave sú také početnejšie rodiny a mala 4 synov, ktorí ale zomreli, keď sa narodili, alebo keď mali rôčik alebo dva. A tým pádom sa jej ten taký sen, ktorý ja verím tomu, že to bola túžba, ktorá bola daná od Boha do jej srdca, že sa nenaplnila, tak povedala, tak dobre, keď nebude môj syn kňaz, tak ja sa budem modliť, aby možno môj vnúčik alebo niekto z rodiny blízkej. A babka naozaj takto ma sprevádzala modlitbami už od mala. A keď som mal tých 7-8 rokov, tak už som v sebe a ja vnímal tú túžbu byť kňazom. Starka so starkýma brávali na Staré hory, na púte. Tam to bolo úplne skvelé. Dodnes dňa to je moje najobľúbenejšie putnické miesto. A tam nejak tak som pocítil ešte viac takú túžbu po kňazstve, zasvetiť sa Bohu, tak ako Panna Mária. A potom som začal aj ministrovať neskôr. A naozaj bolo to veľmi krásne. Také to bolo pre mňa ako keby iný svet. Keď som bol pri oltári, tak bol taký iný svet. Aj keď nejak tak som tomu nerozumel. Bolo to také skôr taká túžba vnútorná, že byť tam, áno, s tými ľuďmi, byť tam s kňazom, hej, byť na tých starých horách, lebo tam samozrejme taký pokoj, zažiť takú atmosféru tej púte. A tak nejak tak som takto fungoval do 14 rokov. A babka s detkom boli takí, ktorí ma tak viedli k tej viere. Samozrejme aj moja mama, hej. Ale tým, že vlastne my sme bývali od začiatku, keď som sa narodil v dome starých rodičov, tak nejak tak mi to tak k srdcu prirástol ten dom. Tak ja som tam každý deň chodil a detko bol tiež taký ako môj druhý otec a on ma tak vychovával. Hej, on mi vždycky tak hovoril nejaké také veci, že Lukáš, no ale keď v budúcnosti, keď bude to kresťanstvo, tak sa musíš pripraviť, že nebude to také jednoduché, lebo tá viera už je na úpadku a bude to nie také ako teraz. A proste to, čo mi detko vravel, rozpal, tak to sa aj teraz tak nejak tak deje. Ale nie som z toho zúfalý, práve že naopak som rád, že to tak je, lebo môžeme viac svedčiť o Bohu. A potom bola ešte jedna kľúčová osobnosť v našej dni, to bol kňaz Jozef Trstenský, ktorý nejak tak nás viedol mladých detí, ministrantov. A tieto dve kľúčové osoby, detko a tento kňaz, oni keď som mal 14 rokov, tak odišli z môjho života. Vlastne detko zomrel a kňaz odišiel z farnosti po tom pohrebe môjho detka. Keďže som videl, že som stratil týchto ľudí, tak som tak vedome odmietol Boha. Povedal som, dobre Bože, ty si mi zobral týchto ľudí, tak ja s tebou už nechcem mať nič spoločné. Ja nechcem mať nič spoločné s Bohom, ktorý koná takéto zlé veci, ktorý berie ľudí zo života človeku. A proste vedome som ho odmietol a tým pádom začal ma vychovať diabol. Bolo to obdobie také, že mi chýbal zmysel života. Že nevedel som, že čo teraz robiť. Tým, že som odmietol Pána Boha, tak som cítil takú opustenosť ešte väčšiu, ako keď odišli tí ľudia v tom čase krátkom. Znamená, že to tak narastalo. A jednoducho tým, že som nemal zmysel života taký jasný, mal som, áno, hrával som futbal ďalej, hej, aj som proste potom chodil do tej školy, ale tá prázdnota taká bola. A ja som jednoducho sa snažil nahradiť tých ľudí niečím. Potom tam vstupoval alkohol, samozrejme tráva, hej, nejaké také. Tým, že sme na strednej škole boli taká partia, že sme tak aj veľa chodili po mestách poza školu, tak ten voľný čas sme si vyplňali aj samozrejme hracie automaty, ktorí začali vo veľkom nejak tak sa na Slovensku objavovať. Takže sme hrávali aj tieto hazardné hry. A celkovo nejak ma to tak začalo tak baviť. Hej? A v tomto som začal nachádzať zmysel života, ale pritom nebolo to ono. Ale to bol taký ako keby prvý krok. Vedel som, že to je zle, ale nejak som to prijímal.
Ale keďže diabol vedel, aby ma nestratil, tak musel ponúknuť niečo dobré. Samozrejme prišla hudba, rocková, metalová, mal som vlasy tak asi po zadok. Chodil som na metalové koncerty, kde sa spievalo vlastne, hej, že God is dead, hallelujah, kde sa spievalo na oslavu diabla a takéto veci. Nejak tak som si ale myslel, že to je normálne. Tá hudba sa mi páčila, gitara, bicie, a nevedel som, že ma to ovplyvňuje ešte viac. A naozaj ma to ovplyvňovalo veľmi silno. A potom opäť začali také veci, že na chaty som začal chodiť, sme sa spievali až do nemoty a celkovo to bolo veľmi zlé. Tým, že som nemal naozaj ten zmysel života, tak som iba hľadal. Zažil som naozaj veľa aj zažitkov počas tých rokov, keď som žil bez Boha, tých 7-8 rokov. Krásne, akože aj také kamarátstva, že veľa tých vecí, ale vždycky ráno, keď som vstal, tak som bol taký prázdny. Ja som kňazstvo úplne zavrhol, aj vieru, aj všetko. Ja som zavrhol všetko. Ja som žil iba preto, aby som prežil. Znamená, že ráno som čakal, kedy bude večer, a večer, kedy bude ráno. A to som vyplňal práve tou chvíľkou, že som sa zhúlil, alebo som si dal alkohol, alebo som šiel s chalanmi takde vonku. Znamená, že som neriešil ani budúcnosť. Ja som ani neriešil, že by som chcel mať rodinu, alebo že by som chcel byť športovec, alebo niečo. Nemal som žiaden cieľ, žiadnu túžbu. Znamená, že to bolo iba také suché, také úplné prežívanie, také o ničom. No, rozmýšľala som na tom rôzne. Proste, že buď ho kamaráti stiahli, alebo som ja zlyhala vo výchove proste k Bohu. Nakoľko som dosť citlivý človek a vzťahovačný, tak ja som si toto jednoducho nepripustila. Ja si tieto veci nepripúšťam a v ňom mi to tak ako si imponovalo, že on sa predsa k tomu Bohu vráti, však nie nadarmo ako dieťa bol k tomu vedený. Ako sa vraví, že aj v dospelosti, keď robíme chyby, všetci robíme chyby, tak potom hádam v tom, čo sme boli vychovávaní, tak hádam sa k tomu raz vrátime a nájdeme tú cestu. Ako si som tomu chcela veriť a nechcela som si ani pripustiť, že by to bolo nejako ináč. Tak samozrejme, máma bola z toho hotová a ani sa nečudujem, lebo dosť som taký, bol nepríjemný aj voči nej, voči ostatným členom rodiny, voči otcovi, súrodencom. A ani som doma nejak tak nebýval, som stále chodil po krčmách alebo po chatách. A mama sa bála, samozrejme, ktorá mama sa nebojí o svoje dieťa. Ale mala, ona stala takú vieru, aj ona, aj babka, že áno, som na takej zlej ceste, ale že to nie je posledné slovo. Tým, že sú veriaci, tak mali tú nádej. Začalo sa to obracať vtedy, keď som bol na jednom festivale Masters of Rock v Čechách, vo Vízoviciach, taký rockový festival. A tam som zažil takú skúsenosť, že proste, že som sa cítil úplne na dne. Že úplne som cítil taký tlak, tak tlak zlého, kde som sa nevedel tak nejak tak pohnúť. A proste cítil som, že už nemá môj život zmysel. Vnímal som, že už nič nemá zmysel, že proste, že nechcem už žiť, že už ma nič nebaví. A vtedy iba taká myšlienka mi hlavou tak prebehla, že ale existuje ešte Boh. Zlom prišiel vtedy, keď som vlastne na Veľkú noc, na Veľký piatok išiel do kostola s takým očakávaním, že čo sa bude diať. Vedel som, že ako prebiehajú tie veľkonočné sviatky, lebo keď som bol malý, som inštruoval. A som sa tam dozadu do kostola postavil na chorus a som tak čakal, že čo sa bude diať. Som to tak sledoval. Tam som videl kňazov, ktorí držali kríž. Hľa drevo kríža, na ktorom zomrel spasiteľ sveta. Toto spieval ten kňaz a ten druhý dal dole šatku a vtedy som cítil obrovský dotyk Boží. Nedá sa to opísať. Nedá sa opísať stretnutie s Bohom. U každého človeka je to niečo osobné, niečo jedinečné. A vtedy, ja som Ježiš Kristus, ja som za teba zomrel, dávam ti druhú šancu. Viem si, ako keby som bol z iného sveta zrazu a vybehol som z kostola. Šiel som domov, všetkým som pravil, že Ježiš Kristus žije, že hoci zomrel, ale stal z mŕtvych. Teraz som chodil po krčmách. Pre mňa to bolo úžasné. Oni ma nechápali, ale ja som vedel, o čo ide. A aj teraz viem, o čo ide. Ježiš je živý, živý Boh. Ahoj. Čau, čau. No čo, jak si žiješ, si? Na veky, amen. Ja som totiž to tým ľuďom hovoril, že Ježiš zomrel, stal z mŕtvych, vy sa musíte zmeniť. Musíte zmeniť svoj život. A že ten chalan tam v krčme bol taký veriaci, a on si ma tak zobral ku sebe a vraví: Lukáš, áno, ty si uveril,
máš v srdci živého Boha, ale to nie, že my sa musíme zmeniť, to ty sa musíš zmeniť. A vtedy som to pochopil, áno, že to musím ja zmeniť svoj život. Tak 2 roky som nejak tak bojoval vlastne o ten môj život pred tým, keď som povedal Bohu nie. Cez rôzne sväté spovede, aj cez God's Own projekt, kde som bol na stretnutí, kde bolo to evangelizačné turné, alebo cez rôzne také stretnutia s mladými, spoločenstvo ERKO u nás. A nejak tak som sa postupne dostával naspäť k Bohu. A mal som takú túžbu, že mať predsa ženu a deti. Tak sa mi zapáčilo jedno dievča, tak som s ňou chodil pol roka, myslel som, že budem mať 10 detí ako futbalový tým, brankára, tak kde zoženieme a tak. Ale nejak tak som vnímal, že to nie je ono. Nejak sme sa rozišli v dobrom, vďaka Bohu, ale nebolo to správne. A tak si vravím, tak dobre, tak nie je toto, tak kusal s Janom. Ja som mladý, s mladými budem vedieť ako futbal a toto, tak pôjdem tam. Tak som začal takú ašpirantku. A počas toho roka, po pol roku tej prípravy, som tak jasne objavil sebe to opäť povolanie z detstva, že byť rímskokatolíckym kňazom. A ja vrajím, ale toto nie, pane, to bolo, keď som bol malé dieťa, teraz nie. To je to posledné, čo by som zrobil. Ale tak silno Boh na mňa prehováral cez Božie slovo, cez druhých ľudí, cez proste situácie, že som nemohol povedať nie. Že prečo mňa si Boh vybral? Prečo toho druhého kamaráta nie? Prečo toho druhého futbalistu? Prečo proste niekoho iného z dediny? Lebo v dedine bolo veľa chlapcov, ktorí boli zbožní, ktorí mohli byť kňazi a takto. Že prečo mňa? A tak som sa pýtal, že áno, bolo to predurčené, že babka chcela, aby to bolo, že teraz sme nejak tak naprogramovaní. Ale potom som zistil, že nie, že Boh ku každému človeku prehovára jedinečným spôsobom. A na každom z nás je, či mu odpovieme áno alebo nie. Na jednej strane kňazstvo je niečo, čo tak presahuje nás, lebo tomu nechápeme. Rodičia povedia veľakrát, že strácame svoje dieťa, hej, že teraz už ho neuvidíme a tak, ale to nie je celkom tak pravda, pretože tým, že toho syna dajú na kňazstvo, tak Boh sám nahradí to miesto. Takže mama to pochopila neskôr, určite veľmi dobre. Keby som sa vrátil naspäť v čase, čo sa nedá samozrejme, a žil by som vtedy, keď zomrel ten dedko a keď odišiel ten kňaz z farnosti, tak by som určite zmenil to rozhodnutie. Nepovedal by som vtedy Bohu, že Bože, nech sa má nič s tebou spoločné. Určite by som povedal, Bože, ty si túto situáciu videl, ty si to nejak tak dopustil a ja to prijímam. Ja to prijímam, lebo ty si otec, ty si nad tým všetkým. Teraz by som to tak riešil. A samozrejme po tých skúsenostiach, vtedy som to nevedel. Naozaj, kebyže to môžem vrátiť, a tak by som urobil to rozhodnutie úplne iné. Vyrastal som najzaj v harmonickej rodine, mal som milujúcich rodičov a so súrodencami sme mali vždy dobrý vzťah. Veľa sme trávili čas vonku a najzaj detstvo bolo také bezstarostné, radostné a hravé. Lamač je vlastne hneď pod Malými Karpatami, takže my sme boli veľmi často v prírode, ale veľká časť sa samozrejme odohrala aj na sídlisku, kde sme veľa športovali, ale aj vyvádzali. Čili ten typický sídliskový život. Mám 5 súrodencov, 4 sestry a 1 brata. Ja som bol štvrtý a potom vlastne prišla ešte mladšia sestra a mladší brat, takže bolo to vždy veselé u nás doma. Detská viera je vždy úprimná a naozaj to bolo pre mňa krásne, lebo môj otec bol muž modlitby a naozaj sa nám snažil odovzdať to najlepšie aj s mojou maminou. Môžem povedať, že od malička som vyrastal v takej usporiadanej rodine, kde sa praktizovala viera. Tak nachádzame sa v Lamači pred kostolom svätej Margity. Vlastne tento kostolík sa spája s mojím detstvom tým, že tu sme chodili ako rodina od malička. Sem nás vždy zaviedli rodičia. Už ako malé dieťa som sem chodil s mamou aj s otcinom na bohoslužby a
tu som vlastne zažil také prvé začiatky, dá sa povedať, navštevovania chrámu v mojom živote. Otec ma viedol aj k takej úcte, bázni a k tomu, že keď som mal 5 rokov, ma zobral za ruku a išli sme ministrovať. Išli sme na maďarskú svätú omšu. Boli to také pekné zážitky, si pamätám vždy to skoré ráno v Bratislave. Išli sme spolu za ruku, ma viedol. Bolo to také pre mňa vzácny čas s otcom a bolo to pekné. V maďarskom katolíckom spoločenstve som mal prvé sväté prijímanie a takisto moju prvú spoveď, kde vlastne som prvýkrát prijal Eucharistiu. V takom období puberty a adolescencie naozaj som už mal také aj pochybnosti a začal som si také vlastné cesty hľadať a často som to len pretrpel už neskôr, alebo sem tam som išiel aj poza kostol, alebo to bolo skôr už také, že ide rodina, tak idem aj ja. Hoci som sa zapájal, ale bolo to také skôr, že viac menej z nejakej povinnosti. Tak často som bol ten ťahun, ktorý chcel vyskúšať tieto nové veci. Ako aj marihuanu alebo alkohol. Mal si ty vtedy pocit, že robíš zlé veci? Že toto je niečo nesprávne? Áno, určite. Bol som si to vedomý. A možno to ťa práve na tom priťahovalo? Alebo ako si sa tým vysporiadal? Lebo spomínal si dobrú výchovu. Áno. Naraz začneš robiť niečo, o čom vieš, že je zlé, tak ako toto išlo dokopy? Chcel som experimentovať. Mal som rád takú slobodu. Aj partia bola silná vec medzi chalanmi. To dobrodružstvo také, takže to boli také veci, ktoré ma ťahali. Bol to taký stereotyp, že sme ako partia mladých ľudí začali chodiť na diskotéky počas strednej školy a do rôznych podnikov a v kuse to bolo o tom istom, len ožrať sa v noci domov, už ma to nenaplňalo postupne, že som cítil takú prázdnotu vnútornú, som začal prežívať. Toto je jedno z miest, kde som trávil tiež čas s mojimi priateľmi v puberte, kde sme sa stretávali. Chodili sme neskoro večer domov. Ako vyzeral taký večer? Taký večer? Tak vždy padli nejaké pivka, nejaké poldecáky a išlo sa potom na diskotéku a nočakmi nad ránom domov. Nikde ma nechceli zobrať na strednú školu, len na trojročné učilište. Som sa nemohol nikde dostať, no známky neboli podľa predstav, ale potom som si nejak vstúpil do svedomia, ale pokračovali tie výjazdy také nočné, večerné, hlavne víkendové do mesta. Nebolo to možno na takom dennom poriadku, ale bolo to časté. V roku možno 98 alebo 99 moja sestra s mamou začali navštevovať jedno spoločenstvo a samozrejme začali chodiť na rôzne kurzy, ktoré vtedy vlastne prebiehali, ktoré viedla jedna komunita kresťanská a tam vlastne zakúšali novú skúsenosť a doma o tom rozprávali a v kuse o tom hovorili, aj so mnou sa chceli rozprávať, modlili sa, čítali Bibliu a mne to došlo, hovoril som im, že čo to robíte, veď to je fanatizmus, už prestaňte, však to už je moc, čo vy robíte, v kuse beháte, už prestaňte, už sa upokojte. Že už som to vnímal ako niečo, čo bolo otravné a zbytočné. Potom sa stalo to, že ťa prihlásili na kurz. Áno, neviem, ako to bolo, ale viem, že mi to zaplatili a sestra Judith ma prihlásila na kurz. Jozue vlastne v Mlynskej doline, to bolo v roku 99, v decembri a tam som prvýkrát zažil také niečo, že taký intenzívny deň, kde sa hovorilo o Božej láske, o vzťahu s Bohom a vtedy som si povedal, že ja to skúsim, ja to urobím úprimne. Proste neviem ani prečo, ale som povedal, že fakt, ja to urobím, ak Boh je taký reálny a konkrétny, ja to urobím. Aj som to urobil a všetko som vyznal. Vtedy zo srdca všetko som vyznal a pocítil som v tom momente,
som pocítil úžasnú Božiu lásku a prítomnosť, že je reálny, konkrétny a živý. A precítil som blízko Pána Ježiša. Tie staré kontakty som dosť rýchlo pretrhal. Aj sa zo mňa smiali, ma videli. Mal som vtedy troška dlhšie vlasy. Kričali po mne kamaráti, apoštol, apoštol ide. Asi robili srandičky a šeliča, ale ja som to bral s humorom. Ale hej, bolo to tým, že som už nepotreboval byť v tom starom živote, ani som nechcel byť, ale začal som žiť život nový. Si mal 18 rokov, si vravel, takže ano. Vlastne si ešte chodil na strednú? Áno, vtedy som maturoval ten rok. Bolo to v poriadku, aj s týmito možno výsmeškami? A žil si už odtedy v takom svojom svete, že sa ťa to nejak nedotýkalo, alebo sa ešte trápil ten zvyšok školy? Nedotýkalo sa ma to vôbec. Tam to bolo také, že po tom veľkom zážitku aj človek má všelijaké túžby. Rozmýšľal som aj nad cestou zasveteného života. Mal som rôzne také túžby a tak som sa aj hľadal, aj po obrátení, čo sa týka mojej životnej cesty. Dinko, napriek tomu, že môj mladší brat, ale je pre mňa takým vzorom v tom, že on je taký človek, také slnko, že on nikdy nerepce sa nesťažuje, akože ešte som ho nezastihla v zlej nálade, alebo že by bol nejaký ustarostený, ale on je taký človek radostný a má také milosrdenstvo a lásku k ľuďom. Ja som vlastne v živote po tej maturite sa tak hľadal. A chcel som niečo dobré robiť a rozmýšľal som nad kňazstvom alebo čo budem robiť, ale vtedy bola aj povinná vojenská služba. A som sa rozhodol ísť na civilnú službu, ale na tej civilnej službe pomáhať núdznym. Som išiel na charitu, kde som pomáhal bezdomovcom, narkomanom a ľuďom z ulice, alkoholikom. A tam som strávil 13,5 mesiaca a to bol taký čas, kedy som rozmýšľal, čo ďalej. A po tomto čase vlastne som mal skúsenosť, kedy som si mohol na 3 mesiace vyskúšať zasvetený život v komunite a tam som rozlišoval vlastne povolanie, ale nepocítil som túžbu v srdci, ani som nevnímal, že toto je cesta, ktorou mám kráčať. Keby si mal urobiť podobné porovnanie, ktoré sme sa pýtali jeho, že možno tak pozrieť na jeho život z pohľadu tej staršej sestry zhora, pred a po, tak aké si tam videla nejaké rozdiely, čo boli veci, ktoré odišli a ktoré prišli? Tak bol to úplne zásadný rozdiel, lebo akože napriek tomu, že Dinko bol vždy dobrý človek s otvoreným srdcom, tak potom sa mu úplne zmenil ten život, že naozaj sa stal takým zapáleným pre Boha a úplne iné veci ho zaujímali a mal motiváciu proste pomáhať iným a má také milosrdenstvo a lásku k ľuďom. Každý má svoju cestu k Pánovi, aj ako spozná Pána a ja si myslím, že niekto má takéto radikálne obrátenie, niekto je vychovávaný od malička k viere, ale podľa mňa to podstatné je, aby človek poznal Pána Ježiša a mal živú vieru, mal živý vzťah s Bohom. To je podstatné. Či to je nejaký postupný proces alebo nejaký radikálny zlomový moment, ktorý mu zmení život, to už je vedľajšie. Čo by to bolo? Možno, že by to bolo, že by som urobil menej zranení niektorým ľuďom, čo som ich pozraňoval, že lebo človek samozrejme narobil veľa chýb a aj veľa ľudí zranil počas života. Že možno viac lásky by som rozdával miesto tej trpkosti, čo som stihol rozdať behom života. Thank you.